dajte ešte 8 a ideme. Ja som pekne nahrala petičku. Videla si to? Ej, nasral sa. Čo máš? WC. WC? Asi prírodné len. Ešte chvíľku vydrža. Asi len tam vpredu a keď ne takúto len do klíčkou zbehne. Peťo! Peťo, môže sa on dopraviť, ty debil. Musím ísť tancovať. Tak si odbehni hen, tade niekde tam kľudne chodí. Ešte nižšie, Peťo. Maťko, behaj tam, Maťo! Tak tam. Poďme, čekáni, poďme! Adam. Posúvajte si! Adam! Ale furt vykrývajú Adama. Hej, Kiko! To nahen toho Ludaša. Adam, pospeš sa! Nebolo, Števo, hraj. Musíte to odtiaľ otáčať! Skoč, Boris! Uvidíš to! Erinko, bol si už? Musíte to odtiaľ otáčať, chalani, všetko je na jednej strane. Tu máš džúsik, nechceš? Nie? Poďme pozrieť na tenis ešte. Dneska spravíme to. Poď, Maťo, poď do hry, Maťo! Čo ideme na svadbu? Večer ideme na svadbu. Na to je tam rozhodca, čo to komentuje? Ojaj, program. Ty ideš, mami? Poďme pozrieť Barboru, ne? Poďme, sleduj! Ty ne? Erik, padneš tam. Čeka, hore hlavu! Nevymýšľaj. Čikita. Nevymýšľaj. Poď sem. Strel. Dodal gol. Dodal gol. 11. Najlepší strelec. Ešte aj on, Laca tromfne. Dobre, Vároš, dobre zakončenie.